Koľko lásky sa zmestí do krabice od stopánok? O tom sme sa presvedčili aj tento rok. Opäť sme na Mestskom úrade zbierali krabice do zariadení domova dôchodcov a domova sociálnych služieb na Kátovskej ulici a na Zámockej ulici. Tak sa teším, že vám môžeme odovzdať vianočné darčeky pre vašich seniorov, či to pre detkov alebo babičky, aby vám spríjemnili všetkým Vianoce, aby ste boli spokojní, láskyplní a aby ste to naozaj plnohodnotne prežili. Je nám potešením, že môžeme aspoň takto prispieť. Veľmi pekne ďakujeme a ja sa touto cestou chcem poďakovať aj všetkým dobrým ľuďom, ktorí sa vlastne zapojili do tohto krásneho projektu a urobia tak radosť našim seniorom a seniorkám. Ešte raz vďaka aj vám, aj všetkým, ktorí prispeli. Tak sa úprimne teším, že sme vám mohli trošku spríjemniť Vianoce projektom Koľko lásky sa valí do krabice o topáno. A teším sa, aby babičkám a deduškom spravili naozaj tie krabičky radosť, aby to padlo na užitok. Hlavne buďte zdraví a krásne sviatky. Ďakujem, ďakujem. Samozrejme, ja im to všetko odovzdám. A ináč priznám sa, my sme tu mali dneska vystúpenie a už som hovorila, reku, Mestský úrad pripravuje pre vás jedno veľké prekvapenie, ale nebudem zrázať, aspoň takto, aby ste sa tešili. Tak som tak rada a že ďakujeme moc krát všetkým, ktorí sa podielali na tomto. Ďakujeme mestu, že teda nám, našim detkom a babičkám, že pripravili takéto trošku krásne. A ďakujeme trošku moc.